Dobrý deň, moje meno je Zuzana Belinská a spolu s Alexandrou Kocurovou sme mali možnosť vycestovať na krátkodobú mobilitu do Luxemburska a konkrétnejšie do mesta, ktoré sa nazýva Esch-sur-Alzette a na školu Lycée Hubert Clément. Ako môžete vidieť, škola je veľmi moderná a pekne vybavená a naozaj sa nám tam veľmi páčilo. Taktiež sme mali možnosť vidieť aj školské divadlo. Každý rok si pripravujú veľké predstavenie a my sme mohli byť jeho súčasťou. Erasmus nie je ale len o učení, ale taktiež o cestovaní a spoznávaní novej kultúry. A práve sa môžete pozerať na výlet, ktorý Saška uskutočnila so svojou rodinou a vybrali sa do francúzskeho mesta Metz. Keď zostalo troška voľného času a mohli sme byť spolu, tak sme sa vybrali na výlet do luxemburského hlavného mesta, ktoré sa nazýva Luxemburg. Mimo toho sme si však užili aj veľa zábavy a srandy s našimi kamarátmi. Pozdravujeme. Saška tam taktiež oslávila svoje 17. narodeniny a jej hostiteľská rodina jej pripravila takúto krásnu oslavu. Teraz zase späť troška ku kultúre. Taktiež sme navštívili hrad, ktorý sa nazýva Vianden a je to najväčší hrad v Luxembursku. Cestou z hradu sme sa zastavili v hlavnom meste a užili sme si tieto krásne výhľady či katedrálu. A taktiež nesmieme zabudnúť na Národné múzeum. Myslíme si, že za 2 týždne sme toho videli naozaj dosť. Ďakujeme Erasmus.